Nachádzame sa v Prievidzi, sme vo Fit klube, kde chodí cvičiť aj Martina Strváčková. Martina, ja vnímam jak takú ikonu pre určitú vekovú kategóriu dievčat a žien. Martina, nebudem sa pýtať, koľko máš rokov, ale opýtam sa, či si rodila. Myslím, že si rodila, tak? Áno, mám dve deti. A rodila som už dosť dávno, teda. Tak, rodila si už dosť dávno. Ja viem, že ty si mala nejakú nadváhu a vlastne tá nadváha bola príčinou, prečo ty si začala cvičiť. Pred koľkými rokmi to bolo, prezraď mi? Ja som celý život vlastne od nejakých 15 rokov cvičila, ale s tým, že som stravu, tak akože nejak nechápala som tomu celému, ale ako vášeň pre cvičenie mám fakt úplne od mladá, pretože otcino cvičil, takže to bolo tam, ale tá strava, samozrejme, keď sa neupraví, tak ani tá zmena nie je. A celý život som bola taká baculka. Taká, nebola som silná, ale bola som taká baculatá. Po deťoch som teda ostala ešte väčšia. Koľko si vážila po deťoch, prezraď mi? No neviem, išla som 100 kg rodiť. Ako. Takže, no myslím... Koľko máš teraz? Teraz mám 54. No. Začala si cvičiť? Tvrdšie, začala si dávať pozor na stravu. Hej, hej, tak som sa rozhodla proste, že už konečne idem s tým niečo spraviť, že tie celé roky driny idem nejak ukázať. Tak som sa naštvala, prihlásila som sa do formy a vyhrala som. Vyhrala si, ja si na to pamätám, myslím, že to bol rok 2007 alebo 2008, tak. Krátko na to si sa objavila aj na súťažnej scéne. Ja som bola hneď oslovená na bikini. Ja som body fitness nikdy nebola. Áno, ale mala si formu, ktorá to pripomínala body fitness. Ja by som ťa tak chcel vidieť, to je pravda, kvôli tomu, že tá forma je fakt veľmi dobrá. Čo sa týka tvojich súťažných výsledkov, ktoré si najviac ceníš, prezraď mi? Teraz napríklad tú poslednú, čo som skončila v Revúcej, druhá. Ale samozrejme, keď som prvýkrát konečne držala, už stála na tom povestnom stupni víťazov, som bola tretia v Poprade na Tatranskom pohári, tak to som... Bola šťastná. Myslím, že tam sme boli aj my, ja som sa tak usmieval, som sa tešil, že konečne je tam aj tá medaila. Ale my sme neprišli za tebou kvôli tomu, aby sme hodnotili tvoje výsledky súťažné, ale výsledky ako trénerky. Objavili sa niektoré fotky tvojich zverenky na Facebooku, my sme takisto zverejnili na našej fanpage stránke niekoľko fotografií dievčat, ktoré dokázali úžasnú zmenu. Akým spôsobom ty pristupuješ k tým dievčatám ako trénerka? Keďže som si to celé prežila, viem, ako sa cítia. Viem, že tá cesta nie je ľahká, ale proste pristupujem k ním tak, aby ich to bavilo, aby mali radosť z toho tréningu, aby jednoducho sa sem radi vracali a nerobili to jednoducho s odporom, ale aby to robili celé, aj tú strávu, aj všetko, aby z toho si našli v tom nejakú radosť. Aby proste to dlho vydržali, aby nešlo to, že len schudnem, alebo schudnúť sa dá, to nie je problém, ale zase o mesiac to majú nazad. A... Myslím si, že som ako tréner dosť tvrdá. Volajú ma všelijakými menami baby, ale myslím, že tak s láskou. Že sú radi, že som taká. Počul som, že v Prievidzi si odštartovala takú súťaž, takú nejakú v chudnutí. No, keďže som pripravovala kočky do formy aj tento rok, ako veľa dievčat, tak som chcela, aby vlastne pokračovali, aby neostali v tom štádiu, kde ostali, ale aby proste pokračovali ďalej na tých postavách, tak som urobila, že urobíme niečo v lete, takú premenu. A som rada, lebo už čo by dievčatá mali všetku váhu nazad, tak pekne pokračujú a krásne chudnú, musím povedať. Koľko dievčat sa zapojilo do tejto súťaže? Zapojilo sa 36. Uvidíme, koľko dokončia. Kedy bude ten koniec, kedy bude vyhodnotenie? Vyhodnotenie bude 14. septembra. Zaujímalo by ma, že v akých vekových kategóriách tie dievčatá sa prihlásili. To znamená, že od 15 do 60? Máme od 16 rokov do 60. Do 60. Ktorú by si chcela tak vyzdvihnúť, zdôrazniť nejaký výsledok? No, mám pani, tá má tuším 43 rokov, tá schudla už za 3 mesiace 20 kg. A potom mám takú 60-ročnú pani, ktorá, ako musím povedať, že vyzerá na 40 a už schudla nejakých 16 kg tiež. A čo sa týka ambícií pripravovať nejaké súťažiace na súťaže, myslím, bikini fitness alebo body fitness, nerozmýšľala si aj nad tým? Tu sa prihlásili kočky, ktoré vlastne aj chcú pokračovať v súťaži. Akože vyskúšali si toto a potom by išli skúsiť, ak bude dobrá forma aj na bikini. To je skvelé. Viem o tom, že tvoj manžel, Strváčka, takisto súťažil, je to známy kulturista. Ako on pristupuje k tvojej záľube, k tvojemu koničku? Tak myslím si, že sme spolu 19 rokov a myslím, že toto je dôvod, prečo sme tak dlho spolu a nás sa drží pokope, lebo milujeme tento šport. A... Stretávate sa veľmi málo, lebo každý cvičí. Áno, áno.
A teraz napríklad je znovu v zahraničí, pracuje, takže sme úplne málo spolu, ale drží nás to pokope, lebo je dôležité mať takéto spoločné záľuby. No. A samozrejme sa teší z tých výsledkov. Tešíme sa s teba aj my, ty vieš veľmi dobre, že my sme tvoji fanúšikovia. Ďakujem pekne za rozhovor. Pripomeniem, pred kamerou som mal Martinu Struháčkovú. Martina, tak ako som povedal, je inšpiráciou pre mnohé dievčatá a ženy. Ja verím, že budeš tou inšpiráciou aj v ďalších rokoch. Ešte otázka úplne na záver. Budeš súťažiť aj v tomto roku? Tohto roku jeseň asi vypúšťam. Neviem, pretože mi manžel išiel preč a nejak to sama neviem, či by som celé absolvovala rada bez neho. Tak asi jeseň nechám tak. A jar uvidíme. Ďakujem pekne ešte raz za Európu. Prajem všetko dobré. Ďakujem krásne a ďakujem.